Energetická samovražda Európy. Plyn ako luxus a krutá realita Turkstreamu. Dobrý deň. Dnes sa spoločne pozrieme na tému, ktorá v týchto dňoch doslova otriasa európskym hospodárstvom a peňaženkami nás všetkých. Európska únia koncom januára a začiatkom februára 2026 s veľkou pompou a hrdinstvom oznámila finálne schválenie úplného zákazu ruského plynu. Cieľ bol jasný. Odstrihnúť sa od agresora. Realita, ktorá nastala hneď na druhý deň, však pripomína skôr zlý vtip, než strategické víťazstvo. Kým bruselskí úradníci oslavovali, trhy zareagovali tak ako vždy, cenovým šokom. A kým my počúvame o energetickej slobode, dáta ukazujú, že dovoz ruského plynu paradoxne rastie. Poďme si rozobrať toto európske energetické divadlo. Americký plyn, naša nová a drahá závislosť. V momente, keď Európska únia vyhlásila víťazstvo nad ruskými energiami, prišla rana z druhej strany Atlantiku. Cena amerického zemného plynu, ktorý sa stal naším záchranným kolesom a hlavným náhradným dodávateľom, vzrástla o masívnych 40%. Toto nie je náhoda. Ako náhle sa Európa dobrovoľne vzdala jedného z najväčších dodávateľov, americkí producenti získali takmer monopolné postavenie. Výsledok? Energia bude len a len drahšia. Európa sa zdá byť rozhodnutá urýchliť svoj vlastný hospodársky úpadok. Vedú nás lídri, ktorí sú možno ideologicky čistí, ale v praxi nebezpečne krátkozrakí. Ich politika nás vháňa do náručia dodávateľov, ktorí si za svoju pomoc nechajú poriadne zaplatiť. Turkstream. Posledná tepna, ktorá bije silnejšie. Kým v správach počúvame o úplnom zákaze, agentúra Reuters priniesla pred pár dňami, začiatok februára 2026 čísla, ktoré rozbíjajú vládny naratív. V januári 2026 totiž Európa prijala o 10,3% viac ruského plynu cez plynovod Turkstream než v rovnakom čase minulý rok. Konkrétne čísla sú neúprosné. Január 2026 1,73 miliardy metra kubického. Január 2025 1,57 miliardy metra kubického. Denné dodávky zostali stabilne vysoké na úrovni decembra 2025. Čo to znamená? Že Európa plyn stále potrebuje a keďže tranzit cez Ukrajinu definitívne skončil, Turkstream sa stal efektívne jedinou a kľúčovou cestou, ako ruský plyn do Európy dostať. Je to fascinujúci príklad pokrytectva. Jednou rukou podpisujeme zákazy a druhou cez Turecko pumpujeme viac plynu, než kedykoľvek predtým. Koniec tranzitu cez Ukrajinu a slovenská otázka. S ukončením tranzitu cez Ukrajinu sa dramaticky zmenila mapa energetickej bezpečnosti. Slovensko, ktoré bolo kedysi kľúčovou tranzitnou krajinou, sa ocitlo v novej realite. Plyn k nám teraz prúdi obklukou z juhu. Tento stav však so sebou prináša vyššie náklady. Každý kilometer potrubia navyše, každý tranzitný poplatok v Turecku, Bulharsku či Maďarsku sa premieta do koncovej ceny pre naše fabriky a domácnosti. Sme svedkami situácie, kedy sa plyn, ktorý k nám kedysi prúdil priamo, teraz tvári ako neruský alebo alternatívny, pričom jeho molekuly majú stále rovnaký pôvod, len ich cena je kvôli ideologickej prirážke násobne vyššia. Kam kráčaš, Európa? Ideologická rigidita súčasných lídrov Európskej únie nás dostala do bodu, kedy sme ochotní obetovať vlastnú konkurencieschopnosť. Ak bude plyn v Európe stáť o 40 až 50% viac než v USA alebo v Ázii, naše firmy nebudú mať inú možnosť, než zatvoriť brány alebo sa presťahovať. Už dnes vidíme prvé náznaky deindustrializácie. Plyn nie je len na kúrenie. Je to surovina pre chemický priemysel, hnojivá, oceliárne. Ak zdražeje plyn, zdražie chlieb, oceľ aj doprava. Je toto tá prosperita, ktorú nám sľubovali pri zelených a suverénnych riešeniach? Výzva k diskusii, čo si o tom myslíte vy? Energetická politika roku 2026 nám nastavuje kruté zrkadlo. Rád by som poznal váš názor na túto situáciu. Považujete zákaz ruského plynu za správny krok, aj keď to znamená 40% nárast cien amerického plynu? Sme pripravení platiť túto daň za nezávislosť? Napíšte mi svoje názory. Je toto cesta k novej energii alebo len predražený experiment, na ktorý doplatíme všetci?
Ďakujem za pozornosť a teším sa na vašu diskusiu pod videom.